OK, takže čaute ľudia, vítajte u nového videa z hry Fortnite, je tu so mňou Viktor, a dneska ideme hrať, čo ideme hrať? Fortnite. Tak ideme. Dve ľudia, takže hru nám už našlo, už sa tam iba musíme pripojiť. Kde si? No, momentálne sa mi to načítava. Ja, tebe sa to ešte načítalo. Uf. Aha, tu je Huggy Wuggy. Komu tam je Huggy Wuggy? Huggy Wuggy. Ty kokos, počkaj. Vyberiem miesto. Je dobré jedno miestečko, kde je taká jedna tajná chodbička do podzemia. Kde? Ukáž? Nevidím tam. Ty kokos, to je nejako ďaleko, nemyslíš? Nie je to ďaleko, to keď to pôjde okolo. Poďakujeme autobusakovi predsa. Ozaj, to som zabudol. No ideme. Ja pôjdem asi hentam na tom OTV. Môžem nejde skočiť. Nejde ti... Môžem nefunguje. To si nejde. Nefunguje Fakt? kontroler. Nejde skočiť. What the fuck, nejde skočiť. Fakt? Aha. Tlačam. Táčko, a mne nejde skočiť. A však o chvíľku skočíš, nie? Však tá autobus vyhodí. Nie, nevyhodí, ja som tu zaseknutý. Som Fakt? buknutý. A fakt? Áno. Som buknutý. A konečne som vyletel. Aha, no pekne. Pekne. Čo stalo? Na začiatok videa toto je úplne pekný. Úplne pekný si to vymyslel. Akože najhoršia vec, ktorá sa mi mohla stať, tak to bug, ktorý sa mi poprvýkrát stalo. Život. Pekný. Že ja som... A znova. Mne sa to seka. Ja mám za quest, aby som niekoho zabil pištolkou. No ja budem rád, keby to normálne pôjde, pretože akože... To som nechcel presne. Ja to moc dobre nevyzerá. Tak čo hráš, alebo čo sa deje? No hrám, len sa mi to sekalo. A už je to v pohode? Aha, už je to v pohode, áno, ale výborný začiatok hry, musím povedať. No, No. to je fakt výborný začiatok hry. Idem Okay. pri teba. Padol mi Batman Sprite. Ja ho mám, ale vieš akého? Toho Gamiho. Ja ho mám goldového, nevymeníš? Ja ho nemám pri sebe. Ja ho mám... Áno, ale že potom. Ja, potom možno. Ja ho nemám pri sebe. Ja goldového dám na to Gami. Aha, a nie, výbod 2 je zamknutá, škoda. Ešte Epiku? Epiku? Akú Epiku? Rokovnicu. Nie, ukáž mi ju. Že to sa ide vydať. Ja sa nemôžem pohybovať, pretože to strašne seka. A hell? Dobrý deň, som tu už. Ale ja to strašne seka. Toto? Nedá. Zoberiem. Áno, to strašne seka. Že ľudia ideme, máme loot. Kam ideme? Ktorým sa seká. Ja by som šiel niekam, že sem. No tam, to je dobrá lokácia. Do Frosted Float, či jak sa to volá. No, aby som tam išiel. Nemám quest niekoho zabiť zónou s pištolkou, to bude zábava. Akože ja by som chcel tú Ranger pištolku docela. Ako? To je strašný broken. Ranger pištolku. Ranger. Tu práve mám. To je docela to zope. Hej? Shockwave máme. My čo robíme? Kde si? Však máme Shockwave. Ja Však máme Shockwave. ma nenapadlo. Díky. Tu by mala jedna byť, ja som tu jednu nehal. Tu Ranger pištolku. To je super. A prečo tu nie sú žiadni ľudia? To je pekná Ja, voda. sa boja. A tu je Ranger. No, tam je. A tu je česta. Som si predtým nevšimol. Keď spadne snípa, tak povedz. Ani nič v nej. Ideme sem, ukáž naboje, potrebujeme. Spadne snípa, to bude pre mňa to najlepšie. Ľudia! Nie. No, s Bohom. Toto pekne dopadne. 6 minus. Dobre, 1 kill.
Za nami. Pozor, za mnou. Pek. Mŕtvý som. Som dead. Plus. Asi Áno, aj ja. poď to dáš. Poď to dáš, tak máš so životom ešte. Yes! Áno. Daj, nebuď No ma. poď. Akože... Dobrý začiatok, Heavy. Čo majú, mne nejdu ani zvuky? Počkaj, Nič? strel. Mne nejdu zvuky proste. Tu bola niekde snajperka. Ale Vidíš, že ale funguje. kde bola, tak to ja neviem. No ja som si ju zobral. Ja? Tak aspoň, že tak. A nemám za nej náboje. Ty máš tie veľké náboje? Tie Nemám. snajperky? Však si, že ich má, ty si je zobral. Nie, počkaj, ako vyzerajú náboje do snajperky. Heavy Ke- bullets sa to volá. Počkaj, pozriem sa. Áno, heavy No bullets. tak tie mám 6. Hej. Počkaj, musím si toto vymeniť, lebo mi to seká. Tu ich máš 6. Mám ich 7. 6, 7. Ale nie, to už je trápne. Kde je ten Batmobil? Si ho chcem zobrať. Batmobil, to je tuto. Chcem si ho zobrať. Nehaj mi ho. Nie. Poď ideme. Poď. Preletíme sa. No s Bohom. Hej. Viktor, Teraz budeme ľudia, letieť. Viktor je ten najhorší možný človek, ktorý môže jazdiť auto. Nehaj mi ju. Je tu iba aura sprite. Mačak. Ideme. Kaj. Aha, to odkedy? To som si nevšimol, že letí. To letí. Skús ísť do tohoto zero pointu s tým autom, čo to spraví. Však to vyletí. Tak daj to, nech to vyletí, ideme jazdiť. Ideme lietať. No ukáž. Ak to vôbec pôjde. Aha. Ale úplne hore to asi nepôjde, to auto pôjde. No, normálne auto ide, podľa mňa toto Batmanské to nepôjde. Vidíš, to Nevadí. krídla robia. Dobre, poď Normálne auto, do zóny. toto vláde bolo normálne auto. To je jedno, poď do zóny. Tu je nejaké ľudové nič v ňom. Toto je strašne zaujímavé auto. Ináč oni keď vidú tí Simpsonovci, on vidia aj tie ich skiny. Keď vidia aj tá mapa. Ale neviem, typek To by bolo dobré, by som si kúpil. je zec. Dobre. Aha, snipa. Prečo keď ju označím, tak mi nejde odznačiť? Počkaj, Nejde. ja na ňu musím namieriť. To kam si len tak on portol? Danger. Počkaj, nehaj mi ho teraz to auto. OK, tak teraz nejdeš ty. No poď. No dobre ide, rýchlo. Ale fakt mi nepočujem, ti hovorím. Nie? Ľudia! Idem po tom druhom. Poď, toto zabije, to je bot. Nice. Poď. S tými životami. Počkaj, prebiehem si snipu. Poď. Ani si náboj, čakaj. A No ukáž, ideme skúsiť, Akože jak to letí. Ukáž. Aha. Ty akože kokso. mne vôbec nefunguje zvuk na telke, akože pokúšam si dať live, ale si to nejde, počkej. Počkej, to nejak do nastavenia. Dobre, sme pod vodou. Ľudia, tu niekde. Tu. Poď rýchlo. Som dead. Dead? Som dead. Neviem, či aj ty, ale ja hej. A nie. Oh, nice. Je si. Ty si zomrel. Ja mám, kartičku mi môžeš zobrať maximálne tak. Akože pekne si ďaleko odo mňa. Ojojoj, Ja akože... tam sú ľudia ďalší.
Kde? Si ich nevidel? Dole kopcom išli. Tak? A on kašľú na nich, radšej mňa zobere. Práve tu. To nie je building, jaj. Super, building, ale zatiaľ to aj Rovno natankoval. natankuj. Táto dodávka tak one nezačne... Jak sa to volá, trúbiť? Začne, Aj táto? keď rebootuješ. Aha, táto nie. To Batman nie. Dobrý deň. Ja idem sem tu tento loot. Čo tu nemám? A je tu ešte niečo. Sú tu pozostatky To je lootu. Tu typek. Poďme. Typ... Ja, to nie sú typci, to je typek. Ja nemám naboje. Čak, dávaj. Držím nie. A tam padol, typček. Tu zhora. Snipe, dead. To Poď. je snipe. Ale počkaj, nehaj tam aj nejaké veci. Sorry. Mi to už zobral. Nevadí, poď. Počkaj, tu je niečo ešte. Tak, díky ti. Díky no. Typci idú zošaďal. Počkaj, tam je nejaká epika, nehaj. Nehaj. To je striker pampa. Dobrá. Der. Dobre, ja si Áno, musím strike. zobrať auto a ja musím ísť tam, kde som ja. Kde by som mal mať jalut. To je Jack. Poď. Super. Alebo ja budem Počkaj, hneď Jack. tu. Ja budem hneď tu vedľa. Nie, nechoď preč. Ja som hneď tu vedľa. Tu, kde som ja zomrel. Ja tu mám ešte môj nejaký ten lútik. No počkaj. Tu je snipa. Asi, čau, som tu. Batman. Kde si? S tebou. Aha. To robí ten Batman sprite. Neviem. A ty máš normálneho Batmana? Nie, mám iba gummy. A nechceš ho? Neviem. Nie, nepotrebujem. Ja ich nezbieram. Ja ich zbieram skôr dosť. Ja keď nejakého pekného nájdem, tak si ho nechám. Akože si ho dám do tej onej budky. Ľudia, Kde? máš označených. Idem Ok. tam. Ja som jednemu dal snip za 300, takže oni odišli. V aute. A toto vybudovaná bude bez benzínu. A nie. Idem po nich. Minus 20. Ide sa mi. Krek minus 20, Ľudia! minus 21, krek. Minus 20, minus 20. To typek v aute. Odišli. Minus 20 dostalo auto asi. To mne ďalší typek. To jak ty ubitá vybudovaná. Za 25 minút, tuto u mňa. Pekne Nice. som snipe. Idem. Nemusíš, to mám. Sanitka. Dobrý deň. Aha. Dobrý deň. Zabij ho! Joj, ty vole. Tesno. To čo je? Nie, auto ma zrazilo. To To ty. To nie, To nie, to som není ja. To sú ďalší typci pomoc. Som dead. Bravo. Áno, daj. Daj ho, Kde si? daj. Pribúti ma. Máme tu dve vybudovaní, takže... Není To problém. tesné. Áno, ale ja som mal svoj dobrý loot. Mám legendary snajperku. To som chcel si zobrať. Ja nemám ani veci. Musím si dať Jack. To si berem. Môžeme ísť. Tam je nejaký loot. To je Ankumin. Ja si berem jednu a druhú. Ok? Počkaj, prebijam si. Akože mne nefungujú žiadne zvuky. Plus sa mi to laglo. Kamo, nie. Aha, Ale to nejaký vlastne Viktový bas prišiel. No ja viem, však som asi tak 3-krát vyhral som to. Musím ísť do toho basu. Prečo odchádza? No tak
za chvíľu odíde. Ja Ty, som pri keď ňom. v ňom budeš, ja viem. A ty keď v ňom budeš, tak vyhráš. Ale keď v ňom nebudeš, tak nie. Aj keď všetkých pozabíjaš, tak stále musíš ísť do toho basu. A tu Potom tu sa je ti strašne veľa ľudí, Viktor. Ja viem, však to je práve o tom. A slúrka. Tak mi pomôž. Ja berem slúrky. Berem slúrky, hej. Jeden typek má knok. Asi nemá. Majú shieldy. Ja viem. Pomoc! Ty mám. Jeden typek dead. Áno. Poď. Zabij ho. Yes! Áno. Daj, buď ma rýchlo. Mám tu aj rovno slúrky. Uj. Prvé miesto máme. To skadiaľ bolo. Pekne. Počkaj, skúsime reštartovať Fortnite. No skús. A už to ide. Či to ide? Ja som dostal level up. Som to reštartoval, už to ide. No čo ľudia, Dobre, čo, už to hovoríte ide. čo hovoríte na túto hru? Taká trošku ona. Taká trošku napínavá. Podľa mňa toto bola taká hra, že 8 z 10. No, dobrá bola. Napínavá. Dobre ľudia, toto by mohlo byť podľa mňa pre dnešné video aj všetko, takže čaute, píšte o mne basne a majte sa krásne. Čau.